Tak pre nás veľmi dôležité víťazstvo, ale povedal by som, že veľmi dôležitý výkon, pretože dnes sme okrem prvých nejakých pár minút v druhej tretine odohrali skvelý zápas. Bola to výborná odpoveď na to, o čom sme sa tu bavili po tých výsledkoch a hlavne výsledku v Prostějove, kde sme proste odflakli prvú tretinu a ten zápas sme potom prehrali a nejak sme urazili tých hokejových bohov a aj keď dve tretiny sme tam hrali potom solidne, tak už nám to body neprineslo. Aj z pohľadu tabuľky, postavenia v tabuľke po základnej časti bol to naozaj dôležitý zápas a výborná odpoveď na tie nepodarené zápasy. Presne takýto zápas sme potrebovali tímový, malé veci, kde sme robili správne a proste dokázali sme dať aj 5 gólov, čo sa nám teda v sezóne veľakrát nestalo a ja som šťastný za tým, že takto dnes dopadlo. Práve že výborne, pre mňa je to dilema aj do ďalších zápasov, že v tej obrane proste máme obrancov defenzívnejších, on je skôr ofenzívnejší a má lepšiu strelu ako niektorí ostatní, ale defenzívne zase trošičku je horší a v tom útoku dnes ukázal, že má výborný pohyb, má dobrú prácu s pukom, dobre číta hru, takže vo veľa veciach sme sa teraz bavili po zápasoch a toto je jedna z nich, ktoré si ale musíme nechať rozležať v hlave a zajtra urobiť potom line-up aj na tie Litomnežice, pretože hráme zase v pondelok, takže máme veľa zranených, chorých. Môžeme použiť ešte Hešáka so Zavrošom z juniorky, lebo hrajú až vo štvrtok, čiže veľa vecí ešte počas tejto noci alebo večera a zajtra ráno sa budeme rozhodovať o týchto detailoch. Tak tie zranenia sú také, že už v podstate sa pomaličky vracajú, ale sú to dlhodobé zranenia, kde to bude vyžadovať ešte minimálne 2 týždne tréningu, čiže s tými hráčmi, ktorí sú zranení, nebudeme počítať. Možno sad bude trošku skôr. Tie choroby, ktoré sú v tíme, tak tam sú antibiotika a proste teploty, takže tam zase budeme počítať nejakých 5 dní, že nebudú trénovať, potom keď sa vrátia, zase budú potrebovať trošku sa adaptovať na tú záťaž. Čiže nie je to zo dňa na deň, ale budeme musieť počkať. To bola tiež jedna z vecí, že už som to plánoval dlhšie po tých horších výsledkoch. Som rozmýšľal o tom, že šiahneme aj do tejto dvojice, pretože celú sezónu pre mňa to bola taká dvojica, taká najstabilnejšia. Ešte keď zoberiem Hola z Pavky, tak tieto dve dvojice boli pre mňa také, možno nie nedotknuteľné, ale nechcel som do toho tak šahať. Samozrejme, ďalšia vec je štvrtý útok, kde takisto som nechcel nikdy do toho šahať, ale tak tie zranenia to priniesli a včera večer som sa proste rozhodol, že je najsprávnejší čas proste po tých zlých výsledkoch urobiť zmenu, oživiť to a myslím si, že to prinieslo svoj efekt. Aj Přema Svoboda odohral výborný zápas, pomohol tomu útoku s Kvérom a s Pavkým. Tam riešime milión vecí ohľadom toho výkonu, že či ofenzívnu hru, obrannú hru, týmto sa to trošku, hlavne tá obranná hra trošku rozdelila a tí hráči, ktorí si tam aj trošku defenzívnejší, tak trošku vyrovnali ten pomer ofenzívy a defenzívy. Ja som veril už keď prišiel, pretože keď som videl na tréningu, tak Přema vyzerá výborne. Proste je to naozaj skvelý hokejista, ktorý potreboval možno aj mentálne dať ten prvý gól. Dnes sa to možno ukázalo, že keď dal prvý, dal potom druhý, tretí a uvoľnil sa, pretože každý takýto ofenzívny hráč, ktorý je strelcom, čakajú sa od neho body, góly, tak potrebuje sa uvoľniť mentálne tými prvými nejakými bodmi a gólmi a dnes Přema odohral najlepší zápas, čo je zatiaľ tu, takže ja verím, že už to pôjde smerom do play-off len k lepšiemu a že nám pomôže k dobrým výsledkom. Fajn život, fajn Zlín.